Dobrý deň, priatelia. Workforce Slovakia. Máme pre vás novú pracovnú ponuku do Belgicka. Technici klimatizačných jednotiek, montéri, montáž, servis, údržba. Hľadáme 2 pracovníkov s anglickým jazykom. Ponúkame 32 € na hodinu, splatnosť faktúr 7/7, dlhotrvajúce projekty, stabilnú prácu. Ubytovanie je Firma vám ho pomôže nájsť, platíte si ho sami. Firma platí bonus 600 € mesačne na osobu na ubytovanie. Každé 3 mesiace sa vám pravidelne zvyšuje vaša hodinovka. Požiadavky: auto, náradie, prax. Požiadavka je dodávka, nie osobné auto. A certifikát na F-gas, F-plyny. Ak máte prosím záujem, kontaktujte ma na telefónne číslo alebo pomocou správy. Ďalej, samozrejme hľadám aj iné profesie. Hľadám automechanikov, sadrokartonistov, murárov do Belgicka, Holandska, Nemecka. Tak máte záujem, pozrite si moje profily, alebo mi napíšte správu, alebo mi zavolajte. Veľmi rád vám zodpoviem vaše otázky. Ďakujem vám, sledujte ma. Workforce Slovakia.